Ahojte, volám sa Miroslav a vysledujete YouTube kanál CncFrezar. V dnešnom dieli si ideme vyrobiť takúto platňu, ale novú, v podstate táto je prasnutá a vraveli, že ju skúsia vyvariť, ale to je utopia. Takže spravíme si novú platňu, takže ukážem vám, ako to vlastne ideme urobiť. No, my by sme si najprv museli teraz rozmerať tú platňu, lebo nemáme žiadny výkres od toho, ani žiadny 3D model, ale ideme to spraviť úplne jednoducho. Máme k tomu takéhoto pomocníka. Volá sa Revopoint Track a ukážeme si, ako si rýchlo oskenujeme túto platňu a podľa toho si vytvoríme model a vyrobíme túto súčiastku. No dobre, platňu máme oskenovanú, stačí nám v podstate iba 2D obrys toho, nemusíme sa s tým veľmi zabávať, ideme si spraviť model. Model máme spravený, takže spravil som si ho v softvéri Cimatron, môžem vám ukázať, vlastne táto žltá časť je sken toho nášho kusa. A táto zelená časť je už vytvorený 3D model, čiže toto je samostatný sken a toto je 3D model, vlastne už ho máme celý spravený, môžeme začať s výrobou. Tu som si nachystal prvý program, je hrubovanie tých veľkých dier, takže poďme si naložiť materiál a poďme na to. ako by ich jedna mater mala.